Na svadbe, keď som mal 7 rokov, hrála tam skupina Gypsy Chorov a jeden sa mi len páčil, bol to Milan. Dnes som mal takú myšlienku, že chcem byť ako on. Na 8. narodeniny som dostal klávesy. Učil som sa, bolo to ťažké pre mňa. Ale postupne som sa rozvíjal. Spieval som si a išlo mi to dobre. Po niekoľkých mesiacoch rodičia nám kúpili aparatúru a bratovi ešte bicie. Potom sme mali ešte 2 saxofonistov. Teraz mám skupinu, voláme sa Gypsy Kenvelov. Je to najkrajšie v mojom živote, čo mám, čo ma to baví.